všetkých vás. A toto je Katka. Aby ste dokázali prijať toto posolstvo. Aby v každom a jednom z nás bol Boh. Panna Mária pri dnešnom stretnutí bola oblečená celá v bielom. Nemala ruženec ani korunu. Bola bosá. Bola veľmi vážna. A chcem vám povedať, že ona stále ostáva tu na tejto hore a stále bude pomáhať každému jednému z vás. Teď přijde Ivetka. Sláva Isusu Kristu. Panna Mária dnes povedala: moje drahé deti, toto moje zjavenie tu je posledné. Toto byl pro nás velký šok a překvapení. Milujem vás. Všichni lidé začali plakat. A ďakujem všetkým za to, čo ste tu pre mňa spravili. Moje milované deti, takto som to chcela. Aby vás to prebudilo zo sna prázdnoty. Aby ste pochopili, že potrebujete obrátenie. Pre túto dobu potrebujete obrátenie. Prosím. Prosím. Zostávam na tejto hore. Prítomná. Začnite teraz uvažovať nad mojimi posolstvami. Ostaňte v mojom srdci pre túto dobu. Pretože potrebujete byť viac jednoduchí a ostražití. Prichádza doba, ktorá je už tu. Ostaňte teda ako deti, úplne slobodní pre Boha. Prosím, rozmýšľajte nad tým, čo hovorím. Ja vás milujem a čakám vás v nebi. Tak som niekedy mala pocit, že tie slová nás úplne obchádzajú a že nezasahujú do nášho vnútra. A tak som veľmi prosila za obrátenie. Najprv pre seba, aby som sa dokázala obrátiť, a potom pre nás všetkých. Ja, Panna Mária, počas tých 5 rokov bola väčšinou vážna. Myslím, že to bolo i preto, že sme sa tu nás síce modlili. A to je pekné. Ale prišli sme domov a náš život zostal rovnaký. Pane Márie, išlo o to, aby sme sa obrátili. Išlo o to, aby sme zmenili svoj život. Pretože keď tu teda prišla, tak je to vážne, bez toho, aby nás chcela strašiť. A preto my v láske sa chceme obrátiť, prosím. Pretože ináč pre nás táto doba bude veľmi ťažká. Ja viem, že tí, ktorí milujú Boha, nepotrebujú vysvetlenie.
keď máme teraz v našom srdci bolesť, tak to môžeme obetovať. A môžeme to obetovať za to, že to chceme skutočne obrátiť. Za obrátenie tohoto sveta. Pretože Panna Mária nás miluje. A pretože zostala s nami. A pretože nás pozýva, aby sme sa teraz obrátili. Som presvedčená, že je veľmi šťastná z vašej obety, ktorú ste tu priniesli dnes. Tak sa určite teší preto. Ale prosím, rozhodnite sa pre obrátenie. Rozhodneme sa spolu pre obrátenie. Pretože sme mohli počuť, ako doba, ktorá prichádza, bude vážna. Tak teda, keď nebudeme pozerať na nikoho tu a môžeme Bohu povedať: Bože, obráť ma, pretože chcem, aby som nežil ja, ale Kristus vo mne. Potom môžeme obrátiť svoje okolie. Len vtedy, keď začneme od seba. Nemôžeme žiadať, aby sa niekto obrátil, pokiaľ nezačneme od seba sami. Ja vám ďakujem, že ste tu prišli. V mene Panny Márie. Chcem vám povedať, že toto stretnutie pre mňa bolo veľmi vzácne. Viete, ja som cez tých 5 rokov cítila, že Panna Mária si nás vybrala ako taký prostriedok. A tak ja viem, že som mnohokrát nežila a snad nežijem dobre. Ale viem, že ma Panna Mária chce doviesť k Ježišovi. A robí úplne všetko preto, aby naše srdcia spojila. Totiž to nestačí, že Panna Mária sa zjavila v tejto chatke. Nestačí mne, aby som ju videla oproti sebe. Pokiaľ nebude vo mne, tak to stále nestačí. A tak teda toto zjavenie pre mňa bolo veľmi zvláštne, pretože Panna Mária povedala, že dotkni sa nohy, ktorá došliapne hada. A tak som ju teda poslúchla. A tým pre mňa toto zjavenie bolo veľmi zvláštne. Chceme teraz prosiť Boha o to. Sme tu v tak prirodzenom prostredí. Všade okolo máme hory. A je to super, keď môžeme byť všetci spojení s Bohom. S našim Otcom. A ja teda teraz znovu prečítam slova Panny Márie, ale prosím, neodchádzajte. Skúsme si to vypočuť s tým, že sa chceme obrátiť. Moje drahé deti, toto moje zjavenie tu je posledné. Milujem vás a ďakujem všetkým za to, čo ste tu pre mňa spravili. Moje milované deti, takto som to chcela spraviť, aby vás to prebudilo zo sna prázdnoty. Aby ste pochopili, že potrebujete obrátenie.
Pre túto dobu potrebujete obrátenie. Prosím. Prosím. Zostávam na tejto hore prítomná. Začnite teraz uvažovať nad mojimi posolstvami. Ostaňte v mojom srdci pre túto dobu. Pretože potrebujete byť viac jednoduchí a ostražití. Prichádza doba, ktorá je už tu. Ostaňte teda ako deti, úplne slobodní pre Boha. Prosím, rozmýšľajte nad tým, čo hovorím. Ja vás milujem a čakám vás v nebi. Môžeme sa teraz spolu modliť a môžeme sa modliť jedno zdravá z Mária a modlíme sa za to. Panna Mária, prosíme ťa, žij úplne v nás a daruj nám obrátenie. Zdravá z Mária, milosť. Poutníci odcházejí do svých domovů. Všichni máme o čem přemýšlet.